Rozhorela sa na adventnom venci aj štvrtá sviečka nazývaná Anielská, ktorá predstavuje mier a pokoj. Vítame vás v relácii s vami a pre vás aj v túto štvrtú adventnú nedeľu. Čo skoro prídu aj Vianoce, ktorým sa z roka na rok tak rovnako tešíme. No, ak nemáte radi predvianočný zhon, musíte s prípravami začať skôr ako 22. decembra, najmä ak máte deti. Vyhnete sa tak k stresu, ale nezabúdajte, že Vianoce by nemali byť len o otváraní balíčkov pred Vianočným stromčekom. Duchovný význam Vianoc spočíva v otvorení našich srdc, sú časom ich štedrosti. A keď budete v týchto dňoch kupovať darčeky pre priateľov a milované osoby, pouvažujte, čo skutočne v živote potrebujú. Ešte raz vítejte a dnes sa dozviete, čo sa stáva v Národnostnej rade Slovenskej národnostnej menšiny, čo prináša pazovský kalendár na rok 2016, kto sú laureáti plakety Svetlosť za rok 2014 a komu sa dostalo ocenenie kapitána Míšu Anastasieviča. Zaletí k vám aj pieseň úvodom z poslednej schôdze Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny. Pre opravnenú neprítomnosť predsedničky Národnostnej rady Anitomanovej Tomanovej Makanovej 9. schôdzu viedol podpredseda Juraj Červenák. Schôdza prebiehala pomerne nepokojne, s urážkami a zdá sa aj nedostatkom základnej kultúry. Rokovací program členovia schválili dvoma doplnkami, ktoré žiadali členovia strany Slováci vpred. Ide aj o zmeny štatútu Národnostnej rady. Náš návrh je, že aj my členovia v nečinnosti predsedničky a v nečinnosti zme, skracujeme dobu 6 mesiacov na 3 mesiace, že by sme sa viac mohli zaoberať o problémoch slovenského národa takto, Ak sa niekto bojí, že bude zmenený a bude tú dobu na 6 mesiacov odlžovať, tak to, to nie je prospech Slovákov. Bod, ktorý rýchlo rozprúdil mm. rozpravu, súvisel s demisiou člena Ladislava Petroviča. Na to rozhodnutie predovšetkým vplýval fakt, že do činnosti rady je politika už príliš zapletená. Nie je pravda, že uh, direktne, aby som podal demisiu na uh, poslanca Národnostnej rady, ale pre zmenu ne tomu Anovi Mekanovi a, a zase ako podporu sur, pánovi Surovému. Uh, ako čo som povedal na samozasadnutí, uh, pod nátlakom som to vlastne podpísal, aj keď som sa s tým nezhodoval. Nasledovali zmeny a doplnky štatútu Ústavu pre kultúru vojvodinských Slovákov. Členovia ich schválili. Ide o to, že keď sa preruší predčasne mandát riaditeľa ústavu, či v tej situácii sa môže vypísať súbeh, na nového riaditeľa alebo sa musí vymenovať úradujúci e, riaditeľ. V starom znení e, bolo to stanovené, že sa musí vymenovať úradujúci riaditeľ. A teraz touto zmenou sa otvára možnosť proste aby správna rada odadla, či vypíše súbeh alebo vymenuje úradujúceho riaditeľa. Členovia schválili aj zmeny a doplnky štatútu gymnázia so Žiackým domovom Jana Kolára v Petrovci a tak sa zakladateľské práva na miesto republiky dostávajú po krajine. Plán práce na rok 2016 novinovo-vydavateľskej ustanovizne Hlas ľudu tiež odsúhlasili. kým zmeny a doplnky štatútu tejto ustanovizne boli z programu rokovania stiahnuté. Horlivé pripomienky odzneli aj k voľbe riaditeľky Ústavu pre kultúru vojvodinských Slovákov zo strany členov Slováci vpred. Predsa väčšinou hlasov bol tento bod, teda aby sa ňou stala Anna Chrťanová Leskovac podporený. Na vrch programu práce na nadchádzajúce štoboročné mandátne obdobie. Zdá sa mi, že každý z prihlásených šiestich, čiže siedmých kandidátov, napísal kvalitný. Zamerala som sa na permanentnú spoluprácu s Národnostnou radou Slovenskej národnostnej menšiny, čiže s Výborom pre kultúru, aby sa to, čo sa už veľa rokov dozadu plánuje, urobila stratégia rozvoja v oblasti kultúry, keď ide o názvoj vodinských Slovákov. To je teda pod číslom 1 Ďalej zdokonalovanie festivalov, celomenšinových festivalov, zapájanie všetkých kultúrnych inštitúcií, subjekt, subjektov kultúry, teda do činnosti ústavu, navzájom si pomáhať spolupracovať, zapájať všetkých do, do e, seminárov, e, školení, zvlášť keď o implementáciu EU grantov. Členovia rady vyjadrili pozitívne stanovisko k viacerým bodom týkajúcich sa výchovno-vzdelávacích oblastí. Rušno ani tu nechýbalo, totiž predstaviteľia strany Slováci vpred kritizovali predsedníčku, že teraz sú stanoviská zbytočné, keďže to už sama v mene rady podala a obvinili ju, že tým porušila štatút rady. My budeme sa snažiť odvolať pani Makanovu, dneska tie porušenia sú už vážne, prišli sme k novým dokumentom, ktoré vyniesieme do verejnosti. Na ministerstvo pripravujeme celú dokumentáciu, už sme boli raz na ministerstve, sme ukázali všetko, čo sa robilo zle. Asi myslím, že Slovákov by mám reprezentovať niekto, kto naozaj srdcom bojuje, kto sa nebojí a kto chce robiť všetko podľa zákona, transparentne a spravodlivo a my sa za to budeme zasadzovať. Členovia sa z 30 dopracovali k 19. bodu. Termín pokračovania schôdze bude následne oznámený. Posledná schvoda Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny bola teda prerušená a medzi členmi už dlhšiu dobu vládne nesúľada a nespokojnosť, kvôli čomu členovia z listiny Slováci vpred žiadajú demisiu predsedničky Anny Tomanovej Makanovej. Voľby do Národnostných rád uskutočnili sa 26. 20. októbra 2014. Slovenská národnostná menšina si svojich predstaviteľov volila priamo z piatich volebných listín rok po v Národnostnej rade sa javí nesúlad medzi členmi a nespokojnosť. Členovia z listiny Slovácich predpovažujú, že sú potrebné zmeny a preto žiadajú demisiu predsedníčky Anny Tomanovej Makanovej, ktorá ako uviedli vo známení pre verejnosť má rekordný počet funkcií v slovenskej spoločnosti a preto sa nastoluje logická otázka, ako vôbec môže vykonávať každú funkciu, ktorú zastupuje. Sama predsedníčka pani Tomanova, a, e, Makanova Tomanova, má toľko funkcií, že pravdepodobne nemá ani času zvolávať tieto zásadnutie národnostnej rady a pre toto miesto tejto inštitúcii tejto je potrebný jeden celý človek, aby bol tu, aby spolupracoval so všetkými predstaviteľmi slovenských miest, inštitúcií, ustanovícň a tak ďalej a aby riadil celú tú prácu, ktorá je nie vôbec mala sami národnostnej rade. Čo vi možete očekavati? Mi, mi zato uh, listi na vpred, i bojujeme. Mi sme urobeni opozicijom. Po voljbah mi sme nukali ruku, nukali pomoc, nukali uh, sa nam, nam, sa zda konstrukčne navrhe, ja bi sa uh, praca tej narodnostnej radi zljepšila, e, uh, aby bola efektivnejšia, aby výsledky boli ljepšie, aj väčšie. Medzi tým pravdepodobne predsedničky absolútne zodpovedol, aby zostalo isto ako aj čo bolo behom minulých dvoch mandátov, aby sama rozhodovala o všetkom, aby postavovala ľudí, ktorých chce. A tí, ktorí nezodpovedajú jednoducho, sú oceknutí od všetkých informácií a sú neinformovaní. Opýtujú sa nás vraj, ako môžeme, ja som sam izdan, sa mi zdá najčastejšie sa uh, hlásil za slovo, aj som skonštatoval, konštatoval, že je e, narušený štatút Národnej rady, že sa vôbec nevieme o čom vyjadrovať, keďže prešla 15-dňová lehota o vyjadrovaní súhlasu na riaditeľe nejakej školy, prešlo aj mesiac, 2, 3, 4, 5 mesiacov, prešlo, e, sama predsednička už proti zákonu dala schválenie pozitívnu mienku na voľbu nejakého riaditeľa a národnostná rada, vlastne 29 členovia sa majú teraz vyjadrovať o čom, aj prečo by sme sa vyjadrovali. A viete, zaujímavé je aj to, že väčšine, ktorá je e, teraz vládnuť sa tam, to vlastne ani skoro, že sami zdaže, nije, e, nije e, sa zdá, že nie Mnohokrát sa dživili, že vraj čo my chceme. tejto dobe, 21. storoči, v dobe keč i počitača i telefonija i tableti, i maili, i čokolvek ceće. samu informaciju mislim si že nje bolo nigdi ljakšije poslać ako teraz. Dalje je tu problem že do výborov Narodnostne rady nije su zapojeni členovi azov šetkih listin. viete, aj v republikovom parlamente máte podpredsedu z opozícií, máte členov v rôznych výboroch a tiež aj predsedov výboru, bez ohľadu, či je pozícia alebo opozícia. A Národnostná rada je specifická samým tým, že sme všetci Slováci, bez ohľadu na politické sfarbenia. Znamená, my aj srdcom, ale najviac rozumom pracujeme, chceme pracovať pre Slovákov, ale my Slováci z listine vpred nemáme tú možnosť jednoducho nám nedali možnosť, neakceptujú nás, nezapájajú nás do žiadnej práci a preto sa stáva aj to, čo Janko povedal, že my nie sme informovaní, ale s prostriedkou verejného informovania my dostávame informácie o tom, čo sa deje na Národnostnej rade a aké rozhodnutie doniesla Národnostná rada. Veľkým problémom je aj naďalej rozdeľovanie prostriedkov, ktoré sa do starej pazovi a vôbec do sriemu málo kedy dostanú. Viete, je veľmi zaujímavé, že si myslíme, my staropázovčania sme piati členovia Národnostnej rady, a nie kvôli tomu, že sme piati členovia, že si myslíme, že stará Pázova je zanedbaná, aj Sriem je zanedbaný, aj ide tu o tom e, nesúmernom rozdeľovaní prostriedkov. My piati nemôžeme vybojovať prostriedky pre starú Pazovu, ani pre SRIEM. vlastne nemôžeme vybojovať prostriedky e, tam, kde sú najpotrebnejšie. Tiež je zaujímavé, že napríklad Národnostná rada je zakladateľom viacerých slovenských ustanovení. E, niekedy sa tak nastoluje otázka, prečo niekto zo starej Pazove, veď máme tu dosť Slovákov, vzdelaných a schopných, nikdy nikto nebol riaditeľom alebo zástupcom riaditeľa. Ale verte mi, že sa tie funkcie delia, no neviem ani. vi svetli djako. Mnogo sam to izvihoval aj na Zasadnući mačice slovenske i srpsku, aj na narodnostne rađeže, keć bi mi, staropazovčanja staropazavčani, čakali eh, pomoć, eh, aj programe a i projekti eh, od strane narodnostne radi, aj od strane mačice slovenske i srpsku, malo bi mi to odostali. Ali djako, iz naše lokalne samosprave, ktora je u e, možnosti a bi všetko finansovala, organizovala, ktora vždima dobru volju voľu, bi tejto slovenskej e, entiče pomohla. E, mi máme veľmi bohatý ten e, kultúrny život, športový život, e, školy dobre fungujú, naša slovenská základná škola taktiež má mnoho často My v Srieme sme ako ostrov, zvlášť v starej Pázove, nemáme nablízko slovenskú dedinu, aj napriek tomu sme si zachovali svoju identitu aj kultúru. To znamená, snažíme sa zo spätných síl, darí sa nám to, ale najviac ďakujem z lokálnej samozpráve, lebo spomínali sme, tu je tu problém aj s ústredím, mačičným ústredím, aj s národnostnou radou. Napríklad teraz na poslednom zásadnutí chceli sme doplniť rokovací program s niektorými problémami, koje smo mislili da se možu bifinancovati i je to napriklad streha na Dome kulturi v Rdviku. Zaujímavo je to znovu srijem. Zaujímavé je aj to, že to nie je normálne schválené. I keď sme boli tam v Verdevíku, aj videli sme, že sú tam problémy, že je potrebné schváliť na to prostriedky a Národnostná rada má na to prostriedky, ale mám dojem, že keď je to návrh z našej strany, tak sa to nikdy neschváli. I keď chcem povedať, že my tam nechceme byť opozíciou, my každý dobrý návrh podporíme bez ohľadu, či ho dala tá strana alebo tá. Jednoducho tak chceme pracovať, aj tak si myslíme, že Národnostná rada má pracovať a preto myslíme si, že je posledný čas, aby predsednička dala demisiu a zriekla sa funkcií, lebo jednoducho nestíha, či kvôli nahromadeným funkciám, alebo už vyšla z toho po 15 rokoch, ale sú tam potrebné zmeny, lebo tá Národnostná rada je významný orgán pre všetkých náslovákov. Nespravodlivé je podľa členov Národnostnej rady z listiny Slovácich pred aj rozdeľovanie štipendií. Ja som bol v minulom zostave členom až aj predsedom komisie pre štipendia, ale som podal demisiu, pretože čo, čo sa týka tých štipendií, vždy to bol cirkus v tej Národnostnej rade, čo sa týka štipendií. Aj v tomto roku tých 10 štipendií, ktoré dala Národnostná rada, jedna štipendia odišla do Srijemu, do Erdeviku, Ostatnih djeve će odišlo do barnaće, do barnaća i do bačke, do stare pazovanje jedna. Vijeć jak je sam bolo členom e, tej komisije preštipendije, ja sam se zakladao da bi jedan s principov, spraviđev, na koji e, dostanu ti e, uhazači o štipendija štipendiju, bola, a, bola aj teritorijalna prislušnost. S srijemu nijekto vždi musi dostaći. Členovia Národnostnej rady z listiny pred pokračujú v iniciatíve o demisiu predsedničky Anny Tomanovej Makanovej a očakávajú jej zmenu. Je koniec roka. Čas, keď sa sumujú výsledky a všetko, čo sa behom roka spravilo. No my sa v pokračovaní vrátime späť ešte o jeden rok, lebo najväčšie obecné uznanie v kultúre, plaketa Svetlosť, bola v týždni za nami udelená za rok 2014. Kto čaká, ten sa dočka. Je to tak. Hoci je už koniec roka 2015, najväčšie obecné uznanie kultúrnym dejateľom Plaketu Svetlosť udelili v stredu večer za rok 2014 a tajomník Zväzu ochotníkov Peter Neranžič prislúbil, že sa na udelenie ceny za tento rok nebude čakať celý nasledovný. Iskreno sa nádam, odnosno čvrstom, veľa do kraja januara ćemo im podeliti plaketu svetlosti za 2015. godinu, odnosno, da, dobro sam rekao, za rezultate 2015. godine pojedincima i kolektivima. Že to naozaj bude tak, vlieva nádej aj príhovor zastupcu predsedu zromaždenja obce Stara Pazova Aleksandra Baka, ktorý sa aj sám nachádza v ochotníctve viac ako 30 rokov a práve ochotníci robia dobré meno obci. Odmenených je 36 jednotlivcov a kolektívov bronzovými, striebornými a zlatými malými plaketami za úspechy na pokrajinských a republikových prehliadkach. Za rok 2014 udelených je 8 špeciálnych odmien. Plaketu Svetlosť za životné dielo dostali Radmila Andrejevič, Katarína Verešová a Anna Ďurdevičová. Anna Ďurdevičová venovala najväčšiu časť svojho života zborovému spevu, tak ako aj Radmila Andrejevičová a obe dali a stále dávajú veľký príspevok rozvoju kultúry, čo je životnou misiou aj Kataríny Verešovej. Ako novinárka, publicistka, archivárka, Katarína začala všetko zaznamenávať. Predovšetkým sú to moje publikácie, mám ich peť. A všetky sú su sústredené práve na staropazov. Vtedy išla som z mikropriestoru, opisovala som náš staropazovský život v oboch rečiach. Teda aj po slovensky, aj po srbsky. To je asi to najpodstatnejšie. Keď som raz pýtala peniaze od jedného politika na vydávanie knih, tak mi povedal, že ale ty to robíš pre pomník. Teda niektorí to chápu, že je to pomník za života. Ja si myslím, že knihy sú na to, aby, zostali, aby sa čítali a aby sa pamätali. A akže som si tým spôsobom urobila pomník za života, som rada. Katarína Verešová si zaspomínala aj na svoje začiatky, keď si pred 40 rokmi zastala na dosky, čo svet znamenajú. Chcem povedať, že so mnou, nie so mnou, ale s touto odmenou plakety Svetlost sa zaznamenáva aj 40. výročie tejto divadelnej sály, v ktorej sme. Lebo vtedy sa začala aj slovenská prehliadka. A práve ja som zastala spolu s, s hercami začiatočníkmi a tí už, ktorí boli skúsení. Na čerstve, e, prosénium, na vyvoňavenú túto veľkú, e, peknú našu divadelnú sálu, ktorá e, zanechala tiež hlboké stopy na mnohých ochotníkov, ako aj na profesionálov. Za rozvoja a pestovanie folklórnej tradície odmenená je Anica Čačič. Za prínos rozvoju divadelného ochotníctva Miroslav Trucanovič a za dlhoročný prínos rozvoju výtvarného ochotníctva Siniša Popov. Najlepším jednotlivcom v kultúre za minulý rok vyhlásený je Rudolf Cetinič a najlepším kolektívom Mládežnícky kultúrno-umelecký spolok Svetého Sávu z Novej Pazovy. Pre postup na republikovú prehliadku recitátorov Lani, malé zlaté plakety dostali sa Eme Kočišove a Milošovi Simonovičovi, recitátorom, ktorí s veršami vyrastali. Aj moja mama, aj moja sestra recitovali a potom som aj ja e, išla k tomu. A neviem, páči sa mi to recitovanie ja, ne a neviem, voľa niečo ma baví ma to. Je to ju Miloša zdedená láska? Je zdedená láska a mňa láka, keď idem na javisko, aby som stál sám recitoval pre všetkým, aby počuli, čo ja chcem povedať. Aj to, to ma najky bolo to, čo ma baví. Obaja sú aktívni aj v iných odbočkách, zvlášť vo folklórnej a keby sa museli rozhodnúť iba pre jedno, nemali by to ľahké. Nie, ja myslím, že nie. Myslím, že ťažko. Všetko rovnako. Za úspechy na pokrajinských prehliadkach malými striebornými plaketami odmenená je recitátorka Mia Verešová z Janka Čmelíka. Pre postup na pokrajinský festival tradície vo Vrbase malé bronzové plakety dostal z Čmelíka solistka Mária Bzovská. Pre postup na pokrajinskú prehliadku recitátorov v Sečni v roku 2014 Tamara Babíková a Jana Rumanová. Pre postup na pokrajinskú prehliadku výtvarného umenia Jaroslav Vrška. Skromnej slávnosti v divadelnej sále, či ju organ... Organizáciu tento raz niesol na pleciach sám zväz Ochotníkov, iba s technickou podporou Strediska pre kultúru, prispeli Novopazovskí a Golubineckí ochotníci. V klube VHV v Slovenskom národnom dome vo štvrtok večer predstavili pazovský kalendár na rok 2016. Toto periodikum, ktoré vychádza už 15 rokov, tentokrát sa v hlavnej téme venuje deťom. S promóciou kalendára uskutočnila sa aj promocia najnovšieho CDčka pazovského ľudového orchestra a degustácia pazovských vín. Pre dnešné generácie na celoročné čítanie, ale aj pre budúce pokolenia ako svedectvo o jednom meste a období. Z toho videou začal pred 15 rokmi vychádzať pazovský kalendár, ktorý prináša prehľad udalostí, ale vždy sa venuje aj jednej téme. Tohto ročnou sú deti. vole kedy, dnes a zajtra. Vieme, že 1. septembra Pazovská základná škola hrdina Kačmeríka prvý rok prvýkrát v dejinách v podstate nemala ani dve triedy, teda 24 prváčikov, jedna trieda, chýbajú nám deti. A deti máme radi, milujeme, z lásky ich púšťame do sveta, ale ako to bolo voda, kedy, ako je to dnes, treba porovnávať, stále porovnávať, aby sme v podstate sa nezabudli a nezanikli kalendári nevystali pravidelné rubriky, ako sú detské strany, poézia, literatúra, šport, kultúra a dejiny s tradíciou spodunažívania dvoch národov. Je tu aj vzácný text Milivoja Kovačevica o ľudovom kroji pazovských Slovákov, tiež detské hry z pera profesorky doktorky Ani Maricovej, Ani Malkovej a ďalších. Vzácne texty sú samozrejme aj nášho donedávna najstaršieho dopisovateľa Bači Janka Maceráka, ktorý pred lani prakticky zomrel, ale v jeho pozostavosti zostalo viacero rukopisov aj na túto tému, teda naše deti. Azovský kalendár obsahuje 150 strán a do neho prispeli početní autory, medzi ktorými sú aj Anna Simonovičová a Jan Horvát, ktorí hovorili na promocii. Sú texty venované učiteľkám a dlhoročným pedagogičkám Ružene Červenskej a Anne Ďurdevičovej. Myslím si, že bude najlepšie, keď poviem, tak ako som sa dozvedela, ako mi to niekto v rozhovore z týchto dvoch našich môžem povedať, perličiek, skvostov, žien, ktoré pracujú viac ako 40 rokov v ochotníctve, venujú sa práve deťom, keď poviem takto. Mne je dar, keď mi rodičia dajú deti, aby som ich učila, ale aj vychovávala. To som napríklad zistila, je veľmi zaujímavé a to v článku asi nenájdete, tak nech to bude ako doplnok. Je to medzi riadkami povedané, ale priamo takto nie. E, tiež je zaujímavé, že obi dve moje spolubesedničky boli, um, ako by som povedala, e, vážili si deti, uctievali si deti ako dospelých. Možno preto aj mali a majú ešte stále taký úspech. Medzi početnými prítomnými na promocii kalendára bol aj Jan Filip, staropazovčan teraz žijúci v Žiline. Som veľmi rád, že sa zachováva táto tvrdošinná pazovská tradícia, okrem mnohých aj v podobe kalendára. Aj pre nás, pazovčanov, ktorí tuto máme korene, a keď sme kade kde vo svete, tak je to studnica poznania, o našom rodnom dome, o rodnom kraji, o našich najbližších, žiaľ Bohu a je tam aj tá smutná kronika, ale o to je cennejšia, že nezabudame na tých, ktorí, aj keď sú v nebičku, že nechali kus srdca tu medzi nami, city a emócie, aby sme zachovávali aj to, čo nám dovienka nechali. Nesmierne si to vážime a zachovávajte toto a budeme aj my podporovať tak, ako vieme. A veľká vďaka autorom a všetkým tým, ktorí prispievajú. Po 15 rokoch rozmýšľa sa aj o tom, aby kalendár dostal nové rúcho. Za sebou máme teda prvých 15 rokov, okrúle, neokrúhle jubileum, ale v každom prípade vzácna skúsenosť. Doposiaľ sa videlo, čo naše obecenstvo, teda čitatelia, staropázovčania, ako reagujú aj na a technicko-grafickú úpravu samého kalendára, tak na obsah, ale samozrejme aj to, čo e, doba nosí s sebou, že možno aj tá počítačová technika už to, toľko pokročila, že treba sa vrátiť alebo e, uctievať si tie základné, najkvalitnejšie vymoženosti dnešnej doby. E, zväčšením na B5 formát, teda na väčší formát, uh, alebo A4, čo čo je už veľa, ale by sa dostalo hľadom aj na kvalite fotografií, textov, článkov, aj na zväčšení písmen. Ak si ak vieme, že aj predpokladám, že náš naš čitateľský okruh je uh, staršieho veku, teda naše mamiky, tetky, uh, naši ujovia, a ja už pomaly potrebujem aj lupu, aj okuliare na niektoré písmera. V prípade nejaké zmeny budú a o tom ešte pouvažujeme. Tlačený je aj nástenný kalendár a oba sú pekným darčekom pre nadchádzajúce sviatky. Promociu spestril Slovenský ľudový orchester, ktorý zahral piesne zo svojho najnovšieho cd a treťou udalosťou 17. decembrový večer bola aj prezentácia pazovských vín. Krem pravidelných akcií, osobitné zľavy k sviatkom a Medius, stredisko dobrého nákupu. V Matici Srbskej v Novom Sade udelili ocenenie kapitána Mišu Anastasijeviča za prínos v kreatívnom tvorení v grafickom dizajne a reprezentovaní Srbska vo svete toto ocenenie sa dostalo Pavlovi Surovému. Pavel Surový bol pred rokom hosťom našej relácie, tak si teraz pozrieme úryvok z toho rozhovoru. Meno Pavla Surového sa objavuje v mnohých médiách, Naposledy a veľmi často od leta tohto roku, keď sa jemu dostali prestížne uznania na svetových súťažiach, ide o svetové uznanie v dizajne, ktoré každoročne prebieha v Pekingu v Číne. V štúdiu teda práve on, možno povedať, najúspešnejší grafický dizajner v Srbsku. Dobrý deň, vítejte. Dobrý deň, chcel by som pozdraviť všetkých pozorovateľov Pazovi. Keď ide o tieto úspechy, ja som na úvod len trochu povedala, teda najnovšie v lete, v júli to asi bolo, keď ste dostali tieto prestížne uznania. O tých budeme trochu neskôršie hovoriť. Ale je zaujímavé, aby sme počuli, kde vlastne spočíva základ vytrvalosti a úspechu. Čiže kde sa to začína? Nemôžno sa to len tak odrazu stať. E, zač začalo to v rodine, najmä moja matka, ktorá nás, mňa aj sestru vždycky pripravovala, keď sme začali chodiť do základnej školy. Vdela nad nami, čiže ona nepracovala vtedy, keď bola vychovávateľkou, takže celú energiu vložila do nás, že by sme boli vytrvalí, svedomití, pracovití, poctiví a usilovní. A vždy, vždycky taká, vo mne bola vždy taká súťaživosť, že vždy robiť niečo veľmi dobre a že by to bolo úspešné. Čiže to už o základnej školy som mal tak, že vždycky vytrvať, najlepší byť v učení, najlepší byť v tom. Čiže rodina, matka, otec. A potom e, ten prvý počítač som dostal e, od rodičov 7. triede a odtedy sa zaoberám informatikou aj dizajnom. Vy ste boli úspešní v základoškolách, potom aj v stredoškolách, boli ste aj vo výskumnej stanici Petnica. To sú všetko vlastne tie kroky na tom rebríčku, však? Áno, tá Petnica mi veľmi dala, to ma vybrali riaditeľia, že by som išiel, mi dala strašne veľa, lebo tam boli práve ľudia takí motivátori. Ja som taký idealista, ktorý bojuje za spravodlivosť a dobro a to bolo vo mne vždycky od malička. Čiže a tam, tam, na tých posedeniach a seminároch boli taký riaditeľ je to bol, ktorý povedal, že keď chcete niečo dosiahnuť, vždycky choďte, klopte a bude vám otvorené. Je to také biblické, práve, práve že keď sa snažíš a klopeš, tak ti bude otvorené. Takže ja som to zobral veľmi k srdcu a odtedy som nemal zábrany, že by som všetko komunikoval, som si vyhľadával dokonca aj profesorov, akademikov, našteúval komunikoval, filozofov, som chodil na filozofické prednášky a všetko ma, to všetko ma to viedlo k tomu, že by som tvoril. A práve cez tú tvorbu, čo hovoríme, vidím, že existujem. Čiže keď tvorím, tak existujem a tá tvorba mi práve dáva, že to, čo robím, vidia iní a je to užitočné a je to pre ostatných. Vy ste vlastne z Kisáča. E, strednú školu, čiže gymnázium, ste zakončili v Barskom Petrovci a potom ste sa rozhodli študovať na Slovensku v Bratislave. Áno, e, Slovensko som si zvolil kvôli tomu, lebo som išiel do slovenského gymnázia. E, Univerzita mi tiež veľmi veľa dala, lebo to bol taký otvorenejší prístup. Práve už v treťom ročníku na univerzite som získal najlepšiu multimédiu, tedy som robil anim animácie vo fleši a práve to mi tak dalo, že by tí profesori si ma všimli potom v treťom ročníku a už komunikovali so mňa ako so seba blízkymi. Čiže zase som, zase som si vytvoril ten taký vzťah, ako s nimi priamo komunikovať, nemať zábrany, neostiechať sa, spolupracovať, povedať si to, čo myslím. Vždycky som bol motivátorom. Sami profesori aj z tých knih, čo oni napísali a tak ďalej, keď som sa ich začal pýtať, oni boli motivovaní rozmýšľať. Čiže ja som dával ľuďom, že by rozmýšľali o mne a niektorí mi povedali, nespal som v noci, som rozmýšľal, čo si povedal, môže to byť aj tak. Čiže to bolo, ako by som povedal, profesorka psychológie povedala, že keď príde, keď príde Súrovi, tak kto má takúto myslenie, on má takú, že všetkých motivujem dopredu. Bola to vlastne ekonomická fakulta? E, to, bola ekonomi to bola fakulta hospodárskej informatiky, čiže ekonomia a informatika. E, práve ten dizajn mi bol už od tej 1595. roku a na informatiky sme robili úplne vš všetko to, čo má jeden informatik vedieť, že by vedel pracovať. O tých cenách, ktoré ste získali ako grafický dizajner, tak práve o tých začiatkoch v dizajne a potom aj o tých úspechoch, ktoré prichádzali, a ceny vlastne, ktoré prichádzali, jedna za druhou? Uh, áno. Uh, tie ceny, uh, ako, ako to celé začalo, to by som povedal. Uh, bol, bol to 2010 rok, na Vianoce som prišiel na dva týždne zo Slovenska a vtedy uh, vo mne prebukla taká kreativita, že dva týždne som len kreslil. A práve hneď už v apríle 2011. V tomto roku vtedy už jedna moja práca získava, že najlepší brand sveta to bolo v Číne, bolo prihlásených 4166 prác, viac ako 80 krajín a práve žíri vybral do finálov mojich 80 prác a z tých 80 nakoniec Diva bola vyhlásená za najlepší brand sveta. Bolo to jedné, bolo to jedné popoludne, som prišiel z práce domov, som si otvoril mail a som bol prekvapený, že Získali ste ocenenie, som nevedel, čo som s klikou a zrazu prvý. Takže to bolo také pre mňa veľké mm, zadôčinenie. Všetky tie roky, ktoré som pracoval, aj bola to taká náhrada za tú vytrvalosť, to je prvá vec. Ďalej som bol veľmi šťastný, že človek zo Srbska, ktorý, kto, Slovák, e, ktorý že mohol získať takú svetovú prestíž. že to, to, to mi veľmi dalo na tom, že... aj dalo mi to takú silu, že som na tej správnej ceste, že to, to čo mám robiť, že mám vytrvať a potom tie ostatné ďalšie roky získavam najlepši, najlepšiu prácu v Európe. To bolo v 2012 na Print Festival, získal som takú sošku Oscara za najlepší logodizajn celej Európe, potom tretie cenu v Rusku a teraz tieto aktuálnejšie dve, ktoré sú tento rok je bronza za design etikety vína v Amerike a e, logo kravata v Číne bronzovú medailu. My si to pozrieme, vy ste priniesli so sebou. E, kde je tá inšpirácia? Pivo a kravata a odrazu dve ceny? E, Vždycky si... A, e, áno, dve ceny. E, myslel som, že budú viacej ešte. E, ale veľmi som, to by som chcel zdôrazniť, že tieto ocenenia v Číne, ako to prebiehalo. 3 mesiace žíry vyberal, čiže bolo prihlásených viac ako 1100 prác. Ten proces hodnotenia bol, že najprv vyberú do jedného kola esteticky, ktoré splňajú, potom v druhom kole nás vyzvú poslať všetky dodatočné fotografie, modely, čo sme spravili, návrhy, zase hodnotia, vyberú finalistov, tých finalistov vybrali zase okolo 80 a zase potom z tých finalistov vyberú len zlato, bronzu, striebro. Takže e, zase je to tak, ako by som povedal, veľmi, veľmi prestižné a významné. Že to nie je, a to vyberajú nezávislí porodcovia, šiesti, niekde piati, niekde viacerí e, z celého sveta, ktorí sa nepoznajú, ani nevedia, kto, kto sme my, vidia iba tie práce. A na základe tých prác, aj dodatočných textov a tak ďalej, čo sme museli posielať, oni hodnotia potom to. E, tá kreativita k, k tomu pivu som si povedal, že poď, lebo som sa bavil marketingom, som pracoval za zahraničnú firmu v Nemecku, ktorá je druhá najväčšia na svete, tam práve som riešil pivo, pre pivovary som pracoval, tak oni mi, som si povedal, vytvorím pivo, ktoré bude najlepšie na svete, tak som si povedal, má to byť kráľovské. A práve tá celá inšpirácia, som chodil po zámkoch v Rakúsku a tam som videl poľovačky a že králi pili pivo, tak som sa inšpiroval, že diviak, že spravím čierne pivo, bude diviak. Jelenia spravím za zelené pivo a kráľ bude červený, ten rojálna taká farba červená. E, popri som ešte symboliku študoval, ako vyrábali pivo mnísi a tak ďalej, aké boli tam náčinia, ako ten chmel, žito a tak ďalej, všetko spájali. A nakoniec som pracoval na tom pive jedno 3 mesiace a aj sa potvrdilo, že ide o najlepší dizajn piva. A to bolo teda v júli bežného roka. Tak, tak, to bolo v Ameriky. V Ameriky som získal tretiu cenu za dizajn etikety piva a v Číne som za to logo kravatu. Každý úspech, čiže každému úspechu človek sa teší. Je to pekne, keď vás vyhlásia za úspešného, udelia cenu. Sú tu potom médiá, sú tu však verejnosť sa dozvedá o tom. Ale okrem toho z tej strany, že verejnosť teraz počula o vás, ste šťastní kvôli tomu, či je aj niečo vnútri človeka, čo vlastne považuje za svoj úspech a teší sa z toho ešte viac? Musíte byť spokojní vnútri, aby ste sa mohli tešiť z toho úspechu, ktorý všetci ostatní vidia. Tak čo považujete za váš nejaký najväčší úspech tak intimne? E, môj najväčší úspech je, že svetoví odborníci ocenili moju prácu, tak keď som začínal, nikto mi nechcel ani poradiť, nikto mi nechcel pomohnúť. Nevedel som, či som na tej správnej ceste a práve títo odborníci zo svetových firiem, zo svetových agentúr, ktoré sa zaoberajú dizajnom a marketingom, ocenili, že tá moja práca je vynimočná, tak to ma teší, ale to vám chcem povedať, že ten tlak posle tej prvej výhre už, už to neberiem tak, netreba čakať, že vyhráte. To, to, to je najväčšia taká filozofická dilema osoby, ktorú človek musí sám vyriešiť. Teraz nie som pod stresom, nie som pod tlakom, tvorím, tvorím tak, ako ja mám tvoriť a ako chcem tvoriť, aj čo vidím. A už nemám to, že či nie. tie ceny potom prišli. Ale už tú bariéru som, ako by som povedal, prežil. A to, to tá prvá náhrada mi bola to najväčšie. Aj ten Oscar, Európsky Oscar, to musím uznať, že... Tému, toho Oscara som získal medzi svetovými firmami, jedine ako fyzická osoba. To, o, ostatní konkurenti boli svetové firmy, kde pracujú 100 odborníkov na tých dizajnoch. Takže to, to mi tak mm, k srdcu leží a už kľudne žijem, no. Tvorím a už nepozerám, že či vyhrám, či nie. Takže to tak, taká moja životná filozofia. Minulú nedeľu sa v Kovačici uskutočnil 17. festival populárnej hudby pre deti Letí pieseň Letí 2015. Na krídlach melódie do sveta vzlietlo 13 nových slovenských populárnych detských piesní. tohto ročnom festivale slovenskej populárnej hudby pre deti Letí piesne Letí súťažilo 13 skladieb. Prednes solistov sprevádzal 6 členný orchester pod taktovkou Jána Petroviča Spadiny a 60 členný chor Základnej školy mladých pokolení v Kovačici pod taktovkou Pavla Tomáša Staršieho. Teraz na tomto festivale na Letí piesne Letí boli ro rozličné piesne rôznych žánrov, aj keď to boli detské, niektoré boli také, že možno, že aj patrili pre dospelých, tak ťažko bolo vidieť, že čo je asi je také detské. Tak sme hľadali, že by bolo aj z jednej, aj z druhej kategórii, aj tá pre starších, aj pre mladších. A taktiež dôležitá bola intonácia, spev, čo čistejšie zaspievať. Samozrejme, že tí veľkí, aj tí Mladší nemôžu rovnako zaspiať, tak sme museli hľadať aj na tú vekovú kategóriu, takže to boli asi. Odborná porota cenu za najlepšiu skladbu udelila Vieroslave Válovcovej z Kovačice v interpretácii Kataríny Válovcovej, ktorá si vyspievala druhú cenu odbornej poroty a cenu obecenstva za interpretáciu. prvýkrát vlastne bol ešte v 91. roku, keď som spievala a vtedy som vlastne dostala prvú cenu za interpretáciu, ešte ako tretiačka, týmto to začalo. A potom po čase bola prestávka, potom som z pár rokov hrávala na husliach na festivale a teraz som sa prvýkrát zúžasnila ako skladateľ. Sú tu skladby oveľa vážnejšie, s vážnejším textom, s vážnejšou hudbou, melódiou a moja bola taká, pretože som ju písala pre svoju dceru, ktorá má iba 7 rokov, je prváčka a vlastne cieľom bolo to, aby to bolo text, že by išiel z každodenného života, aby to bolo ľahko zaspievať a proste, aby bola jednoduchá detská piese. Som spievala o sestričky. A sa mi páčila piese. Ako sa hráme a nespratujeme hračke, a potom, keby som ju nemala, ver by si ju kúpila. Druhá cena za skladbu sa dostala do rúk Ladislavovi Petrovičovi z Padiny a tretia Jaroslavovi Glózikovi z Kovačice. Tretiu cenu dostal Zlatko Klinovský zo Selenče, kým na prvom mieste zakotvila Iveta Petrovičová z Padiny. Tak tá piesem vlastne opisuje mňa, lebo milujem hudbu a rada spievam. tak. Cenu obecenstva dostal Kovačičan Željko Suchánek a najlepší text napísala Elena Krošláková z Báčskej palanky. Tohtoročný festival sa konal pod patronátom Domu kultúry 3. októbra a Kovačickej základnej školy mladých pokolení. Spoluorganizátormi festivalu sú Národnostná rada Slovákov a Ústav pre kultúru vojvodenských Slovákov. Finančne ho podporili Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí, Ministerstvo kultúry, Pokrajinský sekretariát pre kultúru a verejné informovanie a obec Kovačica. Hudobná tradícia Všeobecnej cirkvi je poklad neoceniteľnej hodnoty. Vyniká nad ostatné umelecké prejavy, najmä preto, že ako posvetný spev spojený so slovami je potrebnou alebo integrálnou súčasťou slávnostnej liturgie. Skladanie a spev inšpirovaných žalmov, často za sprievodu hudobných nástrojov, boli česne spojené už s liturgickými sláveniami starej zmluvy. Církev pokračuje v tejto tradícii a rozvíjajú. Hovorte spoločné žalmy, hymny a duchovné piesne. Vo svojich srdciach spievajte pánovi a oslavujte ho. Čítame aj v liste Efezanom v 5. kapitole. A v pokračovaní v náboženskej časti Hrad Prepevný nasledujú práve nábožné piesne, ktoré odzneli na treťom stretnutí s riemských spevokolov v Staropazovskom kostole. Štedrý deň je posledným dňom príprav na Vianočné sviatky, ktorých tajomnosť sprevádza celý Vianočný čas. Na štedrý deň jeden z najkrajších dní v roku tešia sa všetci bez rozdielu veku. Je nie len oslavou narodenia Ježiša Krista, ale aj momentom, keď sa môžeme po roku opäť v neopakovateľnej atmosfére stretnúť so svojimi blízkymi pri jednom stole. Pretože keď môže byť rodina spolu, to je hodnota, akú nemá nejaký iný deň, ale ten štedrý áno. Ve podľa Lukáša v prvej kapitole vo verši 14 čítame, budeš sa radovať a plesať a jeho narodenie poteší mnohých. Nech nadchádzajúce Vianočné sviatky potešia všetkých vás, aby ste sa každý deň mohli radovať. V relácii s vami a pre vás stretneme sa znovu už o týždeň. Dovtedy nech sa vám darí a všetko dobré.